Aké jedlo? Detka, máte tu nejaké jedlo? No, ja som im totižto Korkino slúbil, že im porozprávam rozprávku. No dobre. Tak, počúvajte, je to rozprávka, ktorú možno, že aj trošku poznáte. Ty ma budeš doplňať, monster. No, kde bolo, tam bolo. Za 7... Prestaň. Za 7 horami a 7 dolinami žili raz bratček a doplň Sekretárka. Ale... Sekretárka, bratček a sestrička. No. Žili v niečom malom. V čom žili? V garáži. Ale nežili v garáži, žili v chalúbke na okraji lesa. Jedného dňa, brat sa volal Janíčko a sestra sa volala Jožko. Ale sestra sa nevolala Jožko, no tak Fero. Nie, ani Fero. Sestra sa volala, decka? Marienka. No, presne tak. Jedného dňa sa Janíčko s Marienkou rozhodli, že pôjdu do lesa na doplň jablka. Nie, nepôjdu na jablka, pôjdu na jablka. Nie jablka, pôjdu na jahody. Rozumieš? Rozumieš? Šli na jahody. A slivky... Nie, nešli na slivky, šli na jahody. No. Vzali pekne čo? Kozec! Ale nevzali koberec, ty somár. Vzali košík a poď ho na jahody. Ale slúbili mamke, že nepôjdu hlboko do lesa a tak ďalej, ale čím išli ďalej, tým boli jahody krajšie a čerešne, ale červenšie, no tak červenšie. No, a tak deti jedli, až sa olizovali. Takto. Neulizovali sa takto, akože nie. No, keď si naplnili brúška, tak sa rozhľadli okolo, takto, no, a zistili, že nič nevidia. Neosvetli, ale už bola tma, chápeš? A tak deti blúdili lesom, až uvideli v diaľke čo? Benzínku. Ale uvideli benzínku, uvideli chalúbku, no. A keďže boli hladní, rovno si Janíček normálne odtrhol kúsok tej chalúbky a zjedol. Takto. No. Prestaň. A vieš, čo sa stalo potom? Potom zomrel. Ako? No, nezomrel, lebo tá chalúbka bola, deti, čo? Perníková, presne tak. A tak deti začali jesť, až odrazu chrup. Pokazili si chrup. Nepokazili si chrup, ale vybúrali takúto, vidíš ju? Takúto dieru do chalúbky, no. Ukáž. Ty, tam sú diváci. No nie, to sú diváci. Deti sa pozreli dnu. A uvideli, že zobudili, no, Helku, tučnú, no, Ježka, veľkého tučného ježka. Nie, nebol to Ježko. Tam Ježiška, ale Ježiška, ako mohli na chalke Ježiška. No tak. Nie, našli decká koho? Ježibabu. No a Ježibaba ich chcela na pekáč posadiť. A čo? Sánkovať sa. Ale kdeže sánkovať sa. Chcela ich zjesť. A keď ich už na ten pekáč dávala, vtedy Marinka povedala: Ježibaba, počúvaj, ukáž nám, ako sa na tom tvojom pekáči sedí. A ona im ukázala. Sadla si, takto, no. A deti s ňou šúbkam do peče. No, a čo, zhorela?
No nezhorela, lebo odrazu čári mári, štrnk brnk, no, Nie. no. A čo? Všetko zmizlo? Nie. Áno, všetko zmizlo. Nie. Áno, Aj medovníky. aj medovníky. Aj medovníky, decká? No a deti sa ocitli na zelenej lúke a vrátili sa domov a žili s mamkou spolu až kým čo? Nešli do školy. Áno, tak zatleskajte Korkimu. Názor diviaci. No, poď sem. Tak, dáme ťa túto dnu.